Tak je 4. septembra 8:43. Vystúpil som po Banskej Bystrici, som išiel vlakom ráno z Bystrice cez Hrúdky a tu som po Banskej Bystrici, tu ešte hmla. Teraz chcem ísť do mesta Trenčín. Tak som už blízko Nosickej priehrady. Tu je Púchov, tu sú Nosice. A vypadá to, že tento most spravili asi v roku 2020. Teda most aj tunel. Tak tu je Nimnica, Kúpele a toto sú Nosice. Toto je Nosická priehrada. Majú peknú cyklocestu. Tu je za chvíľku Púchov. Tak som prišiel do Púchova. Ukazuje 19 km, ale po Banskej som urobil zo 3, tak je 16 km sem. Tu sa ide na Letnícke rovné, Púchov a Trenčín. Od Púchova som 5 km. Tak už je 10:36, už som blízko Ilavy a nemám ďaleko do Trenčína, ale predtým, než pôjdem do Trenčína, chcem ísť do Trenčianskych Teplíc. No a tuto nedaleko je už Ilava. Tak som prišiel do Trenčianskych Teplíc. Hotel Slovakia. Hotel Krím. Ale najprv sa na ňom. Tu máme nejakú peknú budovu. Most Slávy, hotel Most Slávy. Tento hotel sa volá Elizabeth, ale za socializmu sme v ňom bývali, keď sme sem chodili na pretiky. A sa volal, myslím, Tatra alebo Fatra, už sa nepamätám.
Dá sa ísť na tento hrad, sa dá ísť aj z námestia, ale pretože som mal bicykel, tak som išiel po asfaltke. Škoda. Pozri sa, ako som mal rozbitú pusu. Chceš zase spadnúť? Takže 14:37. No a dnes ráno som odišiel z Bystrice 5:38 a do Povazkej Bystrice som prišiel 7:52. No a tu bola hmla, tak som tu bol asi takých 45 minút, by som povedal, že do 8:30, 8:45 som asi vyrazil z Povazkej Bystrice. A takto som išiel na túto stranu tejto priehrady. Ale mne sa zdá, že tuto je asi cyklistická cesta popri železnici a tu je ten nový most, aj tunel. Ale ja som sa rozhodol ísť po tejto časti, po tejto strane a potom som prešiel na tú cyklotrasu tuto v Nimnici. A prišiel som do Púchova a pokračoval som potom do Ilavy a z Ilavy som išiel potom do Dubnice nad Váhom a do Trenčianskej Teplej a potom som sa vrátil a prišiel som do Trenčína. No a tu sa dá ísť pešo ako na ten hrad, ale takto je aj cesta, tak som išiel na bicykli po ceste odzadu a potom som prišiel takto dolu na bicykli, na námestie. No spravil som 77 km. Trenčín, pekné námestie. Je celkom teplo teraz. Koľko je počasie? Tu je 20 až 29 vykazuje. 29 Trenčín.